29. novembra sa v priestoroch Holíckej strednej odbornej školy na námestí svätého Martina uskutočnil 9. ročník okresného kola technickej olympiády základných škôl. Podobne ako v predošlých rokoch ju vyhlásilo Ministerstvo školstva Slovenskej republiky. Účastníkov oficiálne privítala spolu s primátorom riaditeľka školy Ľudmila Mičová, ktorá sa zároveň zhostila úlohy predsedničky tejto okresnej súťaže. Svoje vedomosti a praktické zručnosti prišlo predviesť 37 žiakov zo základných škôl Skalického a Senického okresu. Poprvýkrát prišli súťažiť aj 3 dievčatá. Svojich zástupcov mala tiež Holícka základná škola na Školskej ulici. Súťaž bola rozdelená do 2 vekových kategórií a mala 2 časti. Teoretická časť pozostávala z riešenia vedomostných testov. V praktickej časti mali súťažiaci v časovom limite 90 minút vypracovať zadanie podľa stanovených podmienok a technického náčrtu. Súťažiaci v kategórii A mali za úlohu zhotoviť z pripraveného materiálu drevený klepkáč. Žiaci v kategórii B museli vyrobiť z dreva a kovu domček na kľúče. Hodnotilo sa dodržanie rozmerov, estetický vzhľad a funkčnosť výrobku. Víťazmi kategórie A v rámci okresu Skalica sa stali Andrej Pagáč a Kristýna Ričovská zo Skalickej základnej školy Strážnická. V súťaži okresu Senica si prvenstvo vybojovali Tomáš Kabát a Pavol Masaryk zo základnej školy Komenského v Senici. V kategórii B sa víťazmi stali Michal Počík zo ZŠ Strážnická Skalica a Timea Portášová zo ZŠ VP Tóta Senica. Víťazi postúpili do krajského kola.